vítajte pri tomto videu. Nachádzame sa práve v, môžete hádať, Ule. Áno, Ule za mnou tu hádol správne. Nie sme v Ríme, sme v Pule v Chorvátsku. A mám tu za sebou Maximku. A toto bude ďalší Crazy Shit Random vlog, alebo neviem, či to bude Crazy Shit Random vlog, bude to proste nejaký vlog. Pôjdeme sa pozrieť do tohto, nie je to Kolosseum, je to Arena. A potom, ja neviem, potom sa pôjdem pozrieť po Pule a dačo vymyslím. Peňazí. Ako si prosím ťa mám skúpiť audio guide, keď nemám prachy? Keď som bola na hajzli, takže... Mami, dáš mi peniaze na audio guide? To už ale zmyslo nebude. Nie, ja chcem kúkulu. No koľko to je, neviem. 45. Ja to ako ovládať pre to Kolosseum. Takže po nemecky a oni vyslovím sa tak hrozná. Oni nehovoria, že napríklad architekt, ale architekt. To skončí, tak pípne, nechutne do ucha. Taký mobil. Ó, to je hrozná nemčina. Však, to je hrozné. OK, nudné pasáže, v ktorých počúvam audio guide, teraz pekne preskočíme a pôjdeme rovno ďalej, kedy vám už poviem zaujímavosti, ktoré som sa naučila. Ako sa nachádzam teraz pri vchode do arény, toto bol vstup. Slávnostný vstup, teraz sú tu slávnostné záchody. Očividne stadial to, nie sme si úplne istí. Viete, história je taká, že nikdy si nemôžete byť úplne istí. Otadial to asi išli nejaké levíky do arény, alebo otadial to. Môj kolega za kamerou si myslí, že otadial to. Budeme teraz pokračovať ďalej k tribúnám a dozviete sa ďalšie zaujímavé informácie. Presunúťme sa na tribúnu, odkiaľ si mohli diváci užívať tieto krvavé hry. Niektorí ľudia boli očividne veľmi závislí na takejto zábave a chodili sem pravidelne, aby si označili svoje miesto sedenia, vyrývali si mená do týchto kameňov. Bohužiaľ, zatiaľ sa nepodarilo nájsť ani jedno meno, čiže myslíme si, že táto informácia je len turistický mýtus. Natália Muchová pre historický kanál Pula. Pekná ulička s peknou Maximkou. Čiže bola som v Benátkach teraz, nejaké 2 dní som si odskočila z Puly. To nemám navlogované, lebo Benátky to bol taký môj privátny výlet, taký romantik už výletík, ktorý som si proste chcela užiť a nevlogovať to celý čas. Ale Benátky teraz spomínam preto, lebo my sa dozvedeli ešte na tom audio guide, že Pula mala nejaké spory s Benátkami, lebo Benátky sú to celkom blízko. To len mne trvalo tak dlho tým autobusom, lebo som sa musela trepať po tej coastline. Viedlo to k tomu, že Benátky potom chceli Pule ukradnúť celý ten amfiteáter, že proste ho chceli dekonštruovať a potom ho postavať znovu v Benátkach. Veľa takých kúskov, ktorý tam chýba, to je preto, lebo Benátčania pokradli proste kúsky, aby si to mohli zabudovať do vlastných stavieb. Čiže vlastne benátske stavby obsahujú časti Puly. Dáva to zmysel? Hej. Boom! Maxi, tá Pula, to je taký Rím, že má to Koloseo, má to takéto nejaké stavby. To je taký Rím, keď nechceš ísť do Ríma. No ja som sa svetla. Čo je? Ja som sa sem postavila, ale to zrovna prestalo. Práve trošku zmetené logikou týchto obchodov, lebo toto sme našli ďalší takýto istý obchod. Prišli sme autobusom okolo takého istého obchodu a my sme vyšli práve z tohto obchodu tu, ktorý vlastne koľko, ani minútu nie je cesty od tohto. To sa aj vôbec oplatí to takto? Ja nechápem. Ale kúpila som si tie krásne veci, ktoré mám potom spravím taký úplne mini pidi miniatúrny haul. A tento nápis sa mi strašne krásne páči. To je happy stuff for happy people. Toto je môj frizér.
sme vyspinkaní, napapkaní, spokojní a teraz vám spravím taký ten môj slúbený mini haul. Toto sme si kúpili v tom obchode, je to celé organic cotton a je to bio výroba, eco-friendly. A ešte to má takýto krásny nápis, že make art, not war. Kúpili sme si potom druhý produkt, je takýto bag s krásnym avokádom, čo je asi jedno z mojich obľúbených. Čo to je? To je... Jedal? Nie. Ja neviem. Nie je to fruit, nie? Je to vegetable. Ja neviem, čo to je. Tak melón. A Maximka si kúpila takúto fridu, takúto tašku cez plece, veľmi fashion. Tak môžete si zahlasovať v komentároch, ktorá sa vám páči viac, či sa vám páči viac avokádo, alebo sexy frida. No čaký, Mika. Vidno, že je to africké plemeno. Už cítim komáre. Ja tiež. Jej, už som asi aj poštipaná. Tak posledný deň ešte nabrať štipancu, nie že ich mám už asi tak 30. Kimika, stráž sa. My by sme sa už mali od tejto pláži dostať asi čo najrýchlejšie domov, lebo nás tu zožerú komáre. Dúfam, že sa vám video páčilo. Bolo teda také zase random, ale čo už. Bolo tam aj celkom informatívnych informácií, tak tento kanál je aj poučný, milé deti. Vidíme sa teda pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Oh, ja sa, fuj, toto je nejaký kapos. Tonight we're running on the right track.